ďalšieho hostia. Je ním mladý chalan Adrián Pagáč. Pochádza z obce Kostol na Záriečie v okrese Trenčín. K hraniu na heligónke ho priviedol jeho detko, ktorý na ňu hráva dlhé roky. Heligónku tak naťahuje už 5,5 roka, najskôr pod vedením Mariana Šišovského a teraz skôr ako jeho kolega, s ktorým chodí na rôzne podujatia po Slovensku, na stretnutia heligónkárov, oslavy, svadby a minulý rok Adrián dokonca vyhral oščadnickú heligónku. Ako prvú pieseň nám dnes zahrá Šohají z Mistřína.